zjadko Pepa. A toto jest mój braczek George. Toto jest nasza mamiczka. No a to jest nasz ocko. RTVS uwadza animowany serial Prasiatko Pepa. Maszkarada. Pepa a George sa hrajú v maminej a ockovej spálni. Tu je čo? Pepa našla truhlicu so starým oblečením. Páni! Toto je ockov klobúk. A to sú mamičkine šaty. George, prezlečme sa a zahrajme sa na mamičku a ocka. Tu máš ockov klobúk. A ockov kabát. Ahoj, ocko. A teraz ja. Toto sú mamičkine šaty. A to je jej klobúk. Počuj, ocko, a kde máš topánky? Potrebujem topánky. A ešte sa musím namaľovať, ako mamička. Pepa našla mamičkine farbičky. Aha! Najprv si dám púder. Úžasné! A teraz si dám rúž. Som krásna ako mamička. Poď, ocko, ideme. Je čas ísť do roboty. Mama zatiaľ pracuje na počítači. Ahoj, Pepa. Ahoj, George. No, dovolte, madam. Pepa, ja som ťa pozdravila. Lenže ja nie som Pepa. Ja som mamička. Áno, iste. Ahoj, mamička. Ahoj. No a toto je ocko. George. Želám ti pekný deň, ocko. Prepáčte, ale musím si zavolať do roboty. Haló? Áno, urobte to tak. Nie, ďakujem. Dovi. Pepe sa hra na mamičku veľmi páči. Ale George sa už začína nudiť. Vydrž chvíľu, ocko. Hneď to dokončím. Tak, hotovo. Poďme. Je na čase, aby si tiež pracoval. Ahoj, ocko a mamička. Ahoj. Ocko rýľuje v záhrade. Ahoj, Pepa. Ahoj, George. Ja nie som Pepa, ja som mamička. No a toto je ocko. Ocko sem prišiel pracovať. To veľmi rád počujem, ocko. Ale buď opatrný, lebo jama je hlboká. Nemusel si si ale vziať na prácu v záhrade najlepšie oblečenie. Z tej jamy sa to tak krásne ozýva. Zmrzlina, kto si dá? Jej, zmrzlina! Pepa, George, najprv si musíte vyzliecť tie špinavé šaty. Ale ja som mamička a toto je ocko. Si si istá? Áno. No a kde je Pepa a George? To my nevieme. To je škoda. Priniesla som im ich obľúbenú zmrzlinu. Ale ak ich nenájdeme, tak... Už sme tu! Pepa, George, tak ste sa našli. Áno, mamička, na mamu a ocka sme sa iba hrali. My sme vám skoro uverili. Na slovenskom znení spolupracovali Michaela Drotárová, Marek Majeský, Renáta Rundová, Štefan Bučko, Radomír Zuzula, Ružena Zindlerová, Patrícia Kubovská, Peter Sýkora, Soňa Poliaková, Daniela Krausová a Juliana Ďurišová. Vyrobila RTVS 2016.